Mandy. Mandy, sedni. Nohe. Ale když nemáte ani perspektivu, Ten preletí, ale vidie na ňom ten stíč, tak ten človek neučí to nikdy, keď na tom sa nám predviedla táto sučka. V prvej fáze veľmi dobre reaguje na prepad figuranta, rýchlo, razantne sa zakusuje. Bohužiaľ v tom súboji sa sučka odtrhla, v zápäti sa ale hneď napojila na zákus a dokončila ten cvik v podstate bez vážnejších nedostatkov. Pri tom kontroláku už to bolo horšie, takže známka uspokojivo. Púšťanie bolo síce na prvý povel, ale s jedným výrazným dokusom, takže dobre. V druhej fáze kontrolák sučka sa otrhla zo zákusu a s veľkou snahou sa snaží zakusnúť sa znova. Aj sa jej to darí, ale zákus už nie je dostatočne plný ani pevný, takže tam je to už na hranici známky nedostatočne. Púšťanie v tomto prípade bolo v poriadku, veľmi pekné. Celkovo 39 bodov z 50.